Chceš byť rýchlejší, flexibilnejší, úspešnejší a nadľudsky koncentrovanejší, tak musí vedieť, čo je flow. To je moment, keď si úplne ponorený do činnosti a ide to ako nikdy predtým. Čas ako by prestal fungovať, prestal existovať a ty cítiš, že si vo svojom maxime. Čo sa vtedy deje v mozgu? Aktivita prefrontálnej kôry, teda časti zodpovednej za sebakritiku, sa utlmuje. Prestávaš príliš analyzovať a začínaš konať intuitívne. Mozog zároveň zaplaví koktail neurochemikálií. Dopamín zvyšuje motiváciu, noradrenalín zlepšuje pozornosť, endorfíny prinášajú pocity energie a serotonín pohody. Výsledok, rýchlejšie učenie, vyššia kreativita a výkon, ktorý pôsobí takmer nadľudský. Flow je stav, kde sa stretáva koncentrácia, vášňa a radosť. A tento stav môže zažívať každý večer so mnou pri metóde Kód víťazov.